Toky Prime, option Prime. On takto mi to píše. Aj mne tak. No, tak uposluchnem svojho inžiniera. No budeme vidieť. Ja, ale Presne tak. No poďme na to. Ty, ale toto bolo parádne. No dobre. Uh, 29. Aha. Tam sa miešajú tie zvuky, no. Aha. Hej. Je to celkom komplikované. Myslel som, že to bude jednoduché, ale s klasickými sluchatkami, čo dávaš do 3,5-kového, je to dosť komplikované to vyrobiť. No páni, držím paliac. Držím palce. Tak, poďme na to. Noví kolegovia. Fialový Lotus. No, nevidím. Poďme na to. Nie, to vidíš iba ty, ja ti to potom vysvetlím. To máš aj ty, Egreš, nie? Ak som dobre videl. Už nemám. Až tak pekne na hovno. Ťažké to auto. Ťažké auto, no. To si mi mohli späť povedať. Vy letíte vy traja, alebo čo? No, riti. Andrej, jak pozerám, bojujete vy dvaja? No, prvé kolo je strašné. Aj v mojom podaní. Sa biješ s kubkom? Aha. No, vidíš. Hadík s Varonom, jak pozerám. Snažím sa vás aspoň do sekundy chytiť. Ja tak do 5 sa vás snažím chytiť. Bože, jaké chyby. Normálne som nervózny. Fakt to v inom závode to človek to tak neprežíva. Presne. Ako ja som vyletel v tej tretej zákrute hneď po štarte a už som dobehol Egreša. Aj Kuba. A Varon ide. Aj za smenou. Vlastne sa tam pekne ide. No. Kokos, jaký čas dal? Ale Varon ide po mne. Ten
sa sústredí, lebo nás neočuje, víš? Hej. Great pace. Keep this focus. Máme tiež pekný vláčik na tom poslednom mieste. Je. Víti. Gumy? Egrež, akú máš maximálku? Jako mám čo? Akú budeš mať maximálku, keď sa mi z DRS-ko neviem chytiť. Vieš čo, málo. Fú, 1.26, 1.28.0. Ani nie 300. Ja som nedal to nastavenie Water G, ale to deň predtým, čo sme jazdili. A vidím, že to nebolo moc dobré. Bolo, ako sa trápiš za tie odvetvie. Začínajú sa mi šmykať gumy. Nejak. Nie je to dobré, sa chýba na chybe. Sorry. Nie, ja som tam bol Nie, ale ja som už sa ti nestačil tiež vybočiť. mimo. Idem do boxov. Aj. To není to dobré. We're only a second away from the car ahead. Let's see if we can use DRS to Ja pass ťa it. kopírujem tiež. Ja som v boxoch. Varon ma predbehol. A ja som boxov hecmen. Speed advantage if you need to get past Takisto. someone. Biele gumy mi nasadujú chlapci. Nie. Vidím, že už viacerí v boxoch. You're 5 seconds ahead of the car behind. Ľavá predná už je hotová. Looks like you're losing too much grip. You should consider coming into the pits and replacing your tyres. Ten viac je zradný. To poteší, no. Exit now. Nie. Nie. To by sme museli mať ten lever aj my, vieš. Bola tesne predo mňou vyšiel von. Ty kokco. Oh. The car's got a new set of prime tyres on. You only have to stop once now. One Ale stop zase left. opšený. Aha, dík, pekný súboj. Ale tesnička, no. Stop. Ja som ťa skopíroval skoro. Fuj, ja
som sa snažil tam byť na kraji, aby som zas nebuchol do teba, lebo... Ja som išiel tiež trošku prebrzdený tam, tiež to chodím tak zvonka. No, ja viem, to je jasné. Je to na malej zmesi, to máš. No, fú, no paráda. To ty si tam, Andrej? Kokos. Čo sa stalo? Prehnal som to s gumami a Ešte nepodržali, do tej predposlednej. posral som pekne, no. Behind is on standard revs. Car behind is running standard revs. Ale išiel som na risk, takže... nevadí, poďme. Aj také sú závody. Ale ten Baron ide jak blázon. Toto nebude pekné video z mojej strany. A stávajú sa aj takéto veci. Až úplne. Pokud ste za mnou do piči. Ale ide jak blázon. Aha. No aj sa nehýbaj. Díky. There's not much between you and the car behind. Just 2 seconds. Vy ste za smerom išli naraz? Či s Varonom naraz do boxov? Nie, on išiel okolo neskôr. Čo čiebe, aké kola robí? Si bol aj na 26.3, nie? Ty koksa, si myslím, že... 1.29.0, takže... like he's going to do a shorter stint. There's a gap of 3 seconds between you and the car behind. See if you can increase the gap.
No budeme asi musieť prizvať tých dvoch Čechov, aby som nebol posledný, boha. Ja neviem, ty kokso. Ja neviem, jak on ide. Som ho teraz 1.25.9 a že... Ale on je na meky, no akože, ale... Neviem, že... Až taký rozdiel. Že má ešte také lepšie nastavenie. No aj s Kubom. S Kubkom. Jak blázon. Počkaj, Robím, čo sa dá. Veľmi som strátil tou chybou svojou. Andrej, ty si ako na tom? Teraz dobieham Kubka a Fuxa. Sa podarilo Kubka konečne obehnúť. Sorry. Kubko je na snajpení? Chyba. Som. Tam som ťa vytlačil, alebo či tam som... Nie, ja som prebrkal v tom. To drop back. That Ja should som ease the to pressure tiež a little. zakúpil už dovrenečného. A už 8 sekúnd na neho strácam. Jak svine, ty kokso. Ide jak ďas. Ja to na hadíka. Ako? 7 plus to the car behind. Aj, tak to je dobre. Ja už na hadíka 7. A to sme boli zároveň pri sebe. Neviem, čo sa deje tento stint. Absolútne. Ty prďo. Tu som pekne v prdeli a zadu. Jak počúvam tie rozostupy. Ty máš tvrdé, hej, Grš? Jak? Sekundu mi dala na kolo. Už nám ostatným dáva 4 sekundy na to. Ale aspoň mne určite. Andrej už si tam, no, jak pozerám. Snažím sa volať čo dohnať, no. Čo som posral, tak... Samozrejme stratégiu mením. Nie, jasné. Budem to musieť zvládnuť na 2 zástavky. Povedzme. Neviem, no. Uvidím, jak budem strácať tých posledných kolách. Ja už tú sádu som odjazdil, vieš. Takže už... Rozumiem, ale keď sme išli včera, povedzme, tak som spravil na tých mäkkých 8 kôl a dneska 7, vieš, takže to jedno kolo volať, budem Okay, musieť times are looking good. You're matching nadbehnúť. race pace. Sice to boli kola také, že na prd, ale už mi inšie We neostáva asi. believe the car ahead is running standard revs. Standard revs. Však uvidím, jak sa to bude chovať, vieš. No presne tak, keď budem strácať 5 sekúnd na kolo, tak to nemá význam, samozrejme. Budem to musieť tak nejak prerátať, či sa to The car oplatí behind alebo is nie. running on much newer tyres than us. Let's keep an eye on the times.
the engine for a few laps. To je boxer. Ja. Skúsime to takto. We need to catch up with the car ahead. The gap is around 5 seconds. Options confirmed for your next box. Okay, prime for your next box. Nezastaviteľný. Myslím, že si asi ide prevýtastovať. The track is clear. Track is Že nejdú clear. motor. No, to už asi ho nedobehne ni do toto. Ne. Jak svine. Za seba hovorím, že nie. Že už ho nedobehnem. Only one stop to go. 13 sekúnd strácam na neho, takže... Fuh. To čo robil v tej kvalde? Veď mal tiež opšny. Má nejaké dobré nastavenie. Ale čo? Hej, No. No, musíme to čeknúť teda. Treba dať Laronovi fúkať hlavne po závode.
Pekné kolo. The guy behind has had a set of prime tyres fitted to the car. They're going for a longer stint by the looks of it. Teraz 1.26, no. Čo bolo? We think the car ahead is keeping fuel back for the end of the race. Let's see if we can catch the car ahead. The gap is 5 seconds. Každý je ticho. Jako? Že ako každý je ticho. Dobre, v strede, nie? Bojujem s gumami už nenormálne. A ja, veľmi. No a tebe to vidno, lebo som ťa dobehol asi za 1 kolo 3 sekundy. Ja som tam urobil chybu, vieš? Aj? Ale strácam 2 desatinky, 3 sektorov. Vyzerá, že som sa dostal s gumami tam, kde som chcel. Uvidíme, jak to vydá v celkovom súčte. Fuj, no poďme. Na to. Vydá to pred Kuba. Ukáž. No, nevydá. Ale idem aj tak do boxov toto kolo. Sakra. Predavičo na tých primoch, vydržím 9 kol. Aj 10 vydržím, takže bežne. Ja som to naťahol na 12. Dobre. No uvidíme, no. Nepozeráš tu to? Španieli prehrávajú 2-0. To vážne? Španieli fakt? Idú domov, kamarát. Dneska som akorát kolegovi hovoril, že by som skúsil X2 proti ním. S kým vlastne hrali? Čilo. Ale tak Čilovania sú dobrý. Ty sa mi páčil. Španieli idú domov, no. Obhajcovia. Aj. Odišli do väčšných lovišť. Ale tie gumy išli úplne do prdele, chlapci. Totálne červené. A teraz ideš na čo? Na Prime opäť? Teraz idem... Áno, na Prime. Ty čo, ty ideš do optiony? No ja pôjdem na optiony za 4 kola. Na poslednej stýni.
Eha. No, a to už nestihne. We're ready for you. Box in this lap. Za 15 minút, hádam, nezaprší. Teda to nestihne, teda. Lietajúci igrač? Áno. Už to začína. Som myslel, že pôjdeš. Jako? Som myslel, že pôjdeš do tej zákruty. Ale bol som začie, ty si mal nos prečie, vieš. Tak nechcel som kolíziu riskovať a bol si v prečie, takže mal si prednosť. Aj, to som posral. Fuj. Takto špatne som to ešte asi neprešiel. Fuj. Ty brďa. Nož, uvidíme. Koľko sa zhruba zdržíš z boxov? Uvidíme, jak to vydá. Koľko vydržia tie meké, vravíte, Andrej? Ešte ja som na nich spravil 7, ale to je extrém. Tie posledné dve kolá boli už o ničom. OK. Som tiež robil tak 5 kôl V na tom tých nekých. posledných dvoch zátačkách som práve prebrzdil. Tam som ostal pri múre, vieš. To už je extrém, ako. Takých 5 kôl je to jazdné. No, síce ty máš asi čerstvú sadu, nie? No ešte, akože nie, ale pojem teraz do boxu.
Vieš, ale ja som mal tú zjazdenú z kvalifikácie, takže Jaj. tak možno ťa to vydrží nejak, no, ťažko povedať. Opäť je istota, hej? A tých 5 kvôl dáš určite na to. There's some traffic at the pit exit. Watch out as you rejoin the track. Ešte môžeš mať v závere výhodu, lebo ja už idem You have no more 6 kvôl na týchto gumách, so look takže after your tyres. Díky, Kupko. Takže uvidíme, ako to v celkovom súčte vydá. The car ahead is running on the prime tyre. We have an advantage here. Šlaha. Že box in this lap. Zabudol som im povedať asi, že som zmenil stratégiu. Hadik, ty si už bol v boxoch, či ešte nie? Ktorý ti... You're within 1 second of the car ahead. Get ready to use DRS to overtake. Nebo ja idem do boxov, nebudem ti zavádzať. No na DRS-ku určite. We've moved into Škoda tej zákryty predpreslednej. Looks like the car behind might be trying to go for a shorter stint. They've just fitted the option tyres of the car. Kde si, Kubinko? Už idem. Stretneme sa. Gap is currently about 6 seconds to the next car. Let's try to reduce it if we can. A budeš mať výhodu, máš mäkšie gumy, takže... Máš tvrdých, takže bude spomalší. Budem veľa strácať a už ich mám dlho. Takých 6 kôl, takže... Ktorá počujem. Čo ti jebe? Je normálne? A vieme vlastne on koľkokrát bol v boxu? Chodí tu za ním nestiem. 3-krát bol. No čo, Kubo dal ešte lepšie kolo, čo? We might need to think about moving to Ajajaj, tak mode gratulujem, 2 in pekné the next kolo. few laps. Pekne. Výborne. Great work. That's a new fastest lap for the race. Za najrýchlejšie kolo? Hej. Ja už nemám nárok, ja budem rád, keď We need to reduce the 5 udržím second sa gap pred to the car hadikom. ahead. Počkaj, ešte idem ja, lebo som fialový všade. Jako? Do riti. Ako nevedia tí inžinieri pochopiť, že už nejdem do boxov. Jak im to mám povedať? Just leave me alone. Čo si kým? I do it all the time. Oj. Fú. Na prdel.
Adik, ty máš aké gumy? Som záležil teraz 23.8, tiež. Čo si spravil chybku? Fúha, to je 1,5 sekundy si stratil. Ja som sa modlil, aby som voľako to udržal. A tak poď na plné, nikde nie je napísané, že ja ju nespravím, takže som ich urobil. Nech ide na plné, nech spraví ešte jednu chybu. Oj. Tak. Ale nie, bolo to napínavé, no škoda. Lebo si ma sťahoval relatívne markantne. No, bolo by to zaujímavé v poslednom kole. No, ale už budem ticho, budem sa sústrediť, aby som to neposral. Mi riadne obsadajú gumy. The car ahead is 3 seconds up on you. Už to len príde domov kľudne. No, ja to nemôžem kľudne prísť. Ja už si to môžem povedať, lebo No ja nie, ja mám na za 6. sebou... mieste vieš, ja už Ja mám za sebou hadíka, ten ide jak drak. Ja už s nikým nebojujem. Toto bude tesné. Koľko ste tam vy za sebou? Ešte neviem, lebo sa to znižuje čím ďalej, tým viac. Ty kokos. Hej, Greš sa nám počí za volantom. 2 sekundy si za sebou? 1,9, no. Tak to ťa pekne zlutne. A posledné kolo, no. To riti! Minus 20 sekúnd. Čo si robil? 3-krát som už prešiel, vieš, trocha inak trať. Aha. Ako to povie. Vrátil? Hej. Boha, stíde po. Pome. Kokos. A Varon už robí... Cintichňa. Z 20 sekúnd negreš príď za mňou. Škoda tej chybky, ináč by si ma dostal. Nedal si ho? Koľko si ideš? Tretí. Dobre, nahrávanie asi môžeme vypadne.